Vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Fight and Talk s Vojtou Kolem a Patrikem Kinslem. Dnešním hostem je jeden z nejlepších, nejuznávanějších a možná i nejznámějších slovenských MMA trenérů Jan Hudák. Ahoj. Ahojte, Ahoj. A chtěl jsem ještě zmínit, jsi i spolumajitelem SFE Gymu. Presne tak. Yes, tak super. Ahoj, vítáme tě tady. Děkujeme, že jsi na nás udělal čas. Leoš Klein, je to jeden z tvých svěřenců. Aktuálně vás čeká další polský zápasník, Mateusz Rebecký. Tak, v jaké jste fázi, jak to vypadá? Sme vlastne v takej fáze, mám už taký zaužívaný s ním taký, ako keby taký systém, alebo takú tú osnovu tej našej prípravy. Aj po tom poslednom zápase som sa to rozhodol ešte trošku zmeniť, vlastne ešte predĺžiť nejaký ten čas s tými lepšími borcami. Tak to nám vyšlo. Sme vlastne teraz máme za sebou deload týždeň a čakajú na nás dva posledné, v ktorom to ešte trošku napálime a vlastne v tom poslednom už budeme v Abu Dhabi. Na poslední týden se chystáte na Abu Dhabi. Áno. Okay. Tak on tam není moc velký časový posun, my tam prídeme v pondelok. Väčšinou, ak ideme do Vegas alebo do Ameriky celkovo, tak ideme už v nedelu. Zatiaľ Lajos je mladý a necíti nejaký veľký rozdiel, horšie je to so mnou a s tými staršími trénermi ešte ďalší, čo sú v tíme, ale on je hneď v útorok už trénuje úplne normálne, ak dojdeme v nedelu alebo v sobotu, aj keď ideme do Ameriky. Nesnáším takovýhle lidi. Já tam vždycky taky trpím, jak jsou ty přestupy, to je šílený. Tam je asi nejdůležitější aklimatizace na to jiný podnebí, ne? V případě toho Abu Dhabi pro vás. V tom Abu Dhabi, no ak by sme hrali futbal a hráme vonku, tak asi áno, ale v hale je za mňa stále rovnaké, všade sú rovnaké podmienky približne, takže my nejako nerátame, aby sme celý týždeň sa niekde flákali po tom Abu Dhabi alebo tak. Zápas je v hale, tam tie podmienky sú v každej hale skoro také isté, aspoň si nemyslím si, že v Abu Dhabi som ešte nebol na UFC, bol som tam na IMAFE, ale na UFC nie, ale myslím si, že tam to bude štandardne preklimované ako v Amerike, ako všade v Abu Dhabi v hoteloch. Takže nejaká taká aklimatizácia. Je tam fakt minimálny časový posun. Lajos s tým zatiaľ nemá problém, takže nám to úplne stačí odletět v pondělok. Vojta už to zmínil, vaším dalším soupeřem je Mateusz Rebecký. Rebecký. Z posledních dvou zápasů si odnesl bonus Fight of the Night a přijde mi, že se trošku jako zžil s tím, já nechci říct jako street fight, ale s takovou tou prostě surovostí, s tou sourovačkou, že se v tom jakoby našel teďkon. Počítáte s tím, že to přijde teďko? Počítame s tým, presne som o tomto vravel hneď ako sme to zobrali, pretože jeho sme už raz dostali asi nejako 2 roky možno, neviem presne, ale viem, že bolo to v New Yorku a dostali sme na ňo ponuku na 2-týždňový short notice a bral som to tak, že je to ľavák a je to veľmi nebezpečný wrestler. Potrebovali by sme možno aspoň ešte, lebo tie 2 týždne, je to iba týždeň a fight week, je to naozaj málo a na ľaváka, na Slovensku tých ľavákov je strašne málo, na ľaváka a silného wrestlera by som potreboval ešte možno o týždeň navyše, že kašlíme na to, nechoďme do takého risku, aj keď doteraz sme brali naozaj že všetko, aj short notice, hociaké, ale toto bolo také, bol taký atypickejší. Ale vlastne po tých 2 rokoch vlastne prišla takáto zmena, kde vlastne urobil zápas s Orolbajom extrémnu bitku, takisto s Duncanom urobil extrémnu bitku a presne som mal taký istý pocit ako ty, že ako keby to pochopil, že toto chcú ľudia vidieť a idem sa byť a ostal v tomto, ale za mňa ešte v tom tak nevyzrel. Vidím tam také chybičky jeho. Nechcem tu moc možno to rozoberať, pretože viem, že ja som presne takýto istý, že si vyťahnem podcast z Polska, vyťahnem si podcast z Ameriky, vyťahnem si, keď sme mali napríklad, mali sme zápas Španiel Vysoký, teraz prechádza do Veltru. Ten nevyšiel kvôli jeho vízam. To je jedno, ale mám kamaráta, ktorý žije v Barcelone a takisto som si vždycky vyťahoval od neho informácie, prekladal mi všetky články, všetky podcasty zo španielčiny
a viem, že sú oni presne takí istí, lebo mám s tým aj ja takú skúsenosť, že dojdeme do UFC hotelu a keď sa mi párkrát stalo, že ja prvý, bez toho, aby boli pri mne Lajoš, aby bol pri mne niekto iný, ma zbadal jeho tým a prišli za mnou a mi podali ruku. Takže čekujú všetko, čekujú Instagram, čekujú všetky tieto veci. Takže nerád by som niečo... A tak hlavně i ta ploština je nám jako blízko. Tak. Víš, že třeba jako nějaká Brazílie, Amerika, nevím. A dá sa všetko preložiť, vieš. Dneska jo. Keď mám s niečím problém s nejakým jazykom, takisto nemám problém obvolať si a zistiť, preložiť, nech mi to vyťahne iba to najdôležitejšie a verím tomu už aj podľa toho. To bol taký ten, čo si spomeniem, Thiago Moises bol presne taký, kde sme sa stretli v hoteli v lobby a hneď som videl, že pri tom pohľade, že ma pozná a išiel ku mne a podal mi ruku. Takže ja si myslím, že my sme pre nich taká čudná, taká neznáma, že zo Slovenska odkiaľ neznámi tréneri. Neznáme im státu vlastne. Presne určite. Tak, že nevedia, čo majú čakať, tak možno o to viac si nás čekujú, ako my ich. Ale tohle se mi líbí. Pojďme se do tohle z toho vrhnout. Prostě MMA na té nejvyšší úrovni už je i o takových jako detailech. O tom vycítit vlastně nastavení toho zápasníka, jak moc času strávíš této jako přípravy a co si nejvíc jako vytahuješ z těch věcí na těch zápasnicích? Toho času ani to naozaj, ani by som to nevedel nejako možno konkretizovať, lebo to je úplne od rána do večera. Je to, potrebujem aj samozrejme raz za rok príde aj taký čas vyhorenia pre mňa niekedy, lebo to je strašne veľa a mám takú tú chorobu, že potrebujem byť pri všetkom a učím sa aj s tým robiť, že nemusím byť všade a nie všetko ide, že všetko ide aj bezo mňa, že nemusím tam byť úplne 100% čas, ale naozaj venujem tomu fakt veľa času a zaujímajú ma aj takéto veci. Sledujem to aj napríklad aj keď už stojíme pred zápasom a veľmi často si všímam zápasníka, veľmi často si všímam aj roh. Lebo veľmi často prichádzajú aj tie také posledné také tie pokyny, také tie hecovačky aj odtiaľ a vieš z tej nejakej tej mimiky alebo aj keď nepočuješ to, pretože si v hale, ale vidíš, či ho hecujú alebo ho ukludňujú, že stráž si to, alebo ho hecujú, aby do toho naletel a aj to si vieš tam všimnúť už keď stojíš pri tej klietke, tak toto je tiež taká súčasť toho, čo si všetko všímam. Hezky. Takže tvoji svěřenci jsou vlastně na to naladění i že i do té poslední chvíle jim řekneš, hele, tady jsem prostě vyčet, soupeř hecuje se to, pojďme buď obezřetně od té první vteřiny a je tam taková ta symbioza, jo, mezi váma, snaží se to do těch kluků. Neviem do akej miery to vnímajú, pretože však viete, stojíte tam v tej klietke a ja napríklad nemám rád také ja som teda tiež som zápasil, nemám nejakú bohviakú úspešnú kariéru, ale viem, že ja som bol taký ten typ, ktorý už chcel byť úplne ticho. Neznášal som, ak do mňa niekto ešte hučal a tie pozbudzovacie veci úplne, aj som to mal úplne mimo. Napríklad aj za mňa je to poučenie o pravidlách pred samotným zápasom je najzbytočnejšia vec na svete, pretože ten fokus v tej chvíli je už tak veľký, že absolútne ani netušíš, čo ti rozpráva ten rozhodca. Tak napríklad úplne posledný takýto príklad, keď sa presne na to pýtaš a o tom, čo hovorím, tak to, co som vycítil z toho posledného zápasu, keď išiel Tongpo s tým Amir Al, alebo ako sa volá. Neviem, či ste videli ten zápas, ale to bolo presne to, na ktoré si teraz presne spomeniem, kedy som sa tam postavil a ak by som bol v jeho tíme a pozrel by som si posledný Tongpov zápas so Solajom, tak ten Solaj do neho tak rýchlo nastúpil, že vlastne Tongpo nestihol nejako reagovať a bol veľmi rýchly koniec. Tak by som išiel možno presne tým istým štýlom. Rátal som s tým, ale keď som tam stál a videl som, jak ho hecujú, tak Tongpo by som hneď tiež vtedy povedal, že vyletí po tebe, hneď sa tam ponor, ostaň necúvaj a hneď sa ponor. Náš gameplan bol dostať ho na zem, čo sa nám aj potom neskôr podarilo. Ten prvý nevyšiel, pretože
ešte v tej prvej sekunde ako keby Lukáš viacej zacúval, ako by mohol a tá vzdialenosť už nebola taká dobrá a nenačasoval ten prvotný nátlak, ale bola to presne tá situácia, ktorá hovorí, že aj keď nerád ešte vstupujem do toho úplne do tie posledné sekundy do hlavy nejako niečím, možno s nejakou obavou, lebo vieš vytvoriť aj nesprávnou vetou alebo nejakou nesprávnou tou konštaláciou tej vety aj nejakú obavu v tom zápasníkovi, tak preto nerad do toho vstupujem, ale tuto nám to si myslím, napriek tomu, že ten takedown nevyšiel, tak si to zapamätal a hneď presne to skúsil, akurát, že urobil tam pár krokov dozadu navyše, čo nemusel. Tak už jenom to změní, i když to nevíde, tak už to změní tu dynamiku toho vlastně fightu. Presne tak. Že byl ready najednou změnit ten level, takže tam nepřijde takový velký tlak. Ale já bych ještě zůstal u toho Rebeckého, maličko mi to utek. Nechci úplně jako detaily, váš gameplay, nezajímá mě to, ale takový jako hlavní chyby, které u něj jste nasledovali? OK, však hádam si to nepreloží, alebo aj keď áno, tak si myslím, že za tie 2 týždne to už nezmení. Chce sa byť, ale neuvedomuje si, že ako keby sa viacej fokusoval iba na svojho súpera. Ak ja chcem vytvárať tlak proti svojmu súperovi, tak si aj uvedomujem, že kde som a že fajtujem v klietke a že viem si všetky tie uhly prispôsobiť ako keby sám pre seba a vylepšiť si tú pozíciu tým, že ho zatváram na tom pletive, že ho zakračujem a udržím ho tam. On mi príde hlavne tak, možno, že to zmení, lebo k tomu sa môžeme vrátiť kľudne aj ku Gamrotovi, čo zmenil on Gamrot. Tak ty tomu Rebeckému dokážeš utekať pozdĺž pletiva úplne v pohode, nezavrie ťa tam. A tam sa dá veľmi dobre nakontrovať, stopnúť a ak niečo trafíš, tak vieš tam vypáliť nejakým krátkým kombom späť. Já co jsem koukal, tak to měl taky, že on se vlastně zavře do takového tunelu a teď tě chce jako za každou cenu urvat, ale neřeší přesně jakoby pohyb, extra neřeší ani kontry, on to jako vydrží spoustu ran, to znamená, nemá tolik jako obavu o nějaký jako povolení extra nebo něco takového, ale jak říkáš, souhlasím s tím, že je v takém tom tunelu a má tam prostor mu ho vyuhlovat vlastně. Tak, presne. Rátam trošku aj s tým, že vlastne tie 2 ťažké zápasy, čo má za sebou, tak ide takýmto štýlom, takým hlava nehlava a vlastne ten posledný s Duncanom mal 3 mesiace dozadu, tak aj keď sám si to nepripustíš, že tá hlava je OK, ale predsa len tá psychika tam bude možno nejako fungovať a tá hlava, vieme všetci, tá nikdy nebude lepšia, tá bude stále len horšia a bol by som veľmi rád, ak by tam došlo k nejaké... Na to jsem se chtěl zeptat, jestli počítáte s tím, že ty prostě 2 poslední fighty, které byly jako masakr přestřelka, na to se určitě podívejte, jestli počítáte s tím, že si to odneslo nějakou jako damage i do budoucna, protože 3 měsíce je sakra jako málo. Dúfam a čakám, že sa naozaj podarí ten knockout. Sú zase veci, kde som aj v tejto príprave, možno už aj predošlej, lebo neviem, ako keby nám to vždycky tak, možno je to, neviem, nejaká moja chyba, alebo tak, ale z vlastnej skúsenosti mám tak, že ak na niečom robím, pripravujem na nejaký zápas, tak to väčšinou to nájdeme až v tom ďalšom. Že nepodarí sa to tak 100% v tom prvom, na ktorý sme sa pripravovali, ale podarí sa to až na ten ďalší. A niečo podobné, nejaký taký podobný štýl, ktorý chcem dostať ja do Lajoša, tak sa mi zdá už v tejto príprave, že už to tam bolo oveľa častejšie a tým pádom rátam s tým, že to bude oveľa častejšie už aj v tom zápase. Bavím sa o takom tom jeho tom takom uhladenom a strašne krásnom technickom strikingu. Naozaj, neviem, možno som len zaujatý, ale keď sa pozriem na ľahkú váhu a všetkých tých zápasníkov, tak určite, ak nemá najkrajší, najtechnickejší, tak jeden z najtechnickejších postojov, ale ukončenie tam bolo iba jedno. Teda 2. Jedno bolo ešte taký šornutý s tým týpom na játra, na pečeň.
Ale to bola vec, ktorú robil Lajos vlastne dlhé roky. Predtým už sa aj v ACB mal takéto ukončenie ešte dávnejšie. Aj všetci v gyme, aj ja, aj všetci sme na to boli ukončení, takže to má nachodené a to vyťahol. Takže taký trošku, nehovorím, že úplne, že načepa, ale niečo podobné. Zoberiem si jak Tuporia, hej, alebo v UFC, alebo aj celkovo v MMA, knockoutov s nejakými peknými, uhladenými priamkami, rovnými direktami vidíš strašne málo. Je to vždycky nájsť si ten správny čas, kedy vypustíš tú bitku a vtedy prichádzajú najčastejšie tie knockouty. Ak sa zrátavajú tie energie, ak to vieš dobre prestreliť, ak vieš do toho dobre vstúpiť, tak toto sú tie najčastejšie knockouty. Já ještě bych zůstal tady u toho Rebecky, vlastně poslední otázka, tady na to, jak to vnímáte, jakou message vám tímhle jako UFC dává? Počítáte s ním, že něco vlastně zatím je, že jestli teď se rozhodujou mezi váma, komu dají vlastně tu šanci do budoucna, protože on udělal jako dobrý fighty, bonusy večera, má nějaký povědomí teďkon v UFCčku si tam udělal? Dobrý pocit som mal aj napríklad aj z toho posledného prehratého zápasu s Gamrotom, pretože... Tak to je veľký fight, to je jasne. A tam sa dostaneme, zajímá mňa ten. Ale je to taká súvislosť, ja možno vždycky rozprávam trošku také obširnejšie stále, to mi aj veľa ľudí vytýka, ale tiež sa tam možno chcem dostať do podstaty. A prvýkrát sa nám stalo, ale ja som to ani nevidel ani nikde inde, došiel za nami do šatne Sean Shelby. Teda nie do šatne, áno, na medical check došiel Sean Shelby a povedal, že som s tebou veľmi spokojný a bol to naozaj veľmi dobrý zápas. Hej, takže Rebecký zase tiež šlape. Lajos napriek tomu, že prehral, to neznamená, že jeho kvality sú nejako znížené alebo tak niečo. Má stále veľmi vysoké kvality, rátajú s ním do top 15. Bol tam vlastne už neviem, či o tom vedel ale Lajos, ale my sme o tom vedeli v tíme, že ak by sme prešli cez to, tak tam bol už veľmi, veľmi veľký zápas v pláne naplánovaný. Veľmi veľký, úplne blízko top 3. Takže rátajú s ním a jednoducho majú radi zaujímavé zápasy stále, že Lajošovi celkom si myslím, že vždycky išli relatívne na kartu, ale tiež kvôli tomu, že chcú tie atraktívne zápasy. My sme nikdy nikoho neodmietli, jediný bol naozaj ten short notice s tým Rebeckým, to bola jediná vec, to oni majú radi zase. Zobrali sme dokonca jeden short notice, kedy to bol posledný zápas na Lajošovej prvej zmluve, kedy mal zlomenú kostičku v nárte. A to bol tiež nejaký možno 2-týždňový short notice a nikto o tom poriadne nevedel. Vedelo o tom UFC, pretože sa o ňo tam staralo počas tohto, ale je za mňa tiež dobre, že o tom vedeli, že napriek tomu tam išiel do tohto zápasu a neviem, keď ja si pozriem Rebeckého, tak mi príde veľmi poraziteľný. Veľmi poraziteľný a je to taký možno že ako keby s tým možno rátali, že bude to dobrý fight, ale potrebujeme toho Kleina dostať hore. OK, já jsem měl z toho takovýhle jako pocit, že přesně Rebeckému se daří, ale jednak přesně po 3 měsících po pořádný bitce, předtím to byla taky bitka, že nechci říct, že vám jde jako na ruku, ale že mi přijde, že by chtěli Lajos, aby se znova chytnul, dostal se na tu vlnu. A vlastně ty jsi to zmínil, k tomu jsem se chtěl dostat, jak reagovali na ten fight s Gamrotem, protože Gamrot 7 v té době, jestli se nepletu, teď má fight s Oliveirou, wow, takže jako myslím si, že jste jako od té, jak jsi zmiňoval, že tam byl ten fight od té absolutní jako topky kousíček, tak si mě jenom potvrdil ten pocit. Je to tak? Klidně pojďme přejít na ten zápas s Gamrotem. A do jakého gameplanu jste tam šli? Jak jste se připravovali na Gamrota? Už som to, môžem to zmeniť aj iné médium? Jo, můžeš? Tak
vlastne na YouTube MMA Shorties je tam vlastne moje celé video, kde som to vysvetlil. Prečo? Pretože trošku som sa na to vytočil, pretože som Slovák, som tu a všetky tie médiá, každý, kto sa nejako zaoberá tým MMA a vyjadruje sa verejne o tom MMA, tak má na mňa číslo, má na mňa kontakt, má na mňa všetko. A všade boli rôzne špekulácie, všade, že prečo takto, prečo hento, čo sa stalo tam. A kurva, veď sa ma opýtajte. A vám to všetko vysvetlím. Tak som trošku rozohral aj takú hru na sratu na Instagrame, lebo ma to vážne vytočilo, nerobím to často, ale toto ma vytočilo dosť, tak mi darovali teda čas, kde som to celé všetko vysvetlil a bolo tam, tiež spomeniem to, že aj Rebecký to môže zmeniť, pretože tú hru zmenil aj Gamrot. A tiež som si to vysledoval tiež v podcastoch. Vlastne traja superi po ňom, teda traja rovnakí superi, 3 jeho posledné zápasy, tí jeho superi to bránili, tie jeho strhy rovnakým spôsobom. A to bolo tým, že Gamrot nehovorím, že nevie, ale nejako nechcelo sa mu nikdy robiť extrémne napletivé. A tí poslední traja jeho súperi to vždycky riešili tak, že ako náhle došlo k takedownu, hoci ako sa dostali strašne rýchlo na pletivo, či sme boli iba v tejto situácii, že ťa držal za cez chrbát, cez badilok a on to veľmi často vypúšťal, vyťahol si ťa naspäť do stredu, hodil si ťa v strede a robil s tebou v strede. Hej, takže zobral som to dosť takticky na rozdiel od tohto zápasu. Teraz už až tak tú úplne taktiku do detailu úplne neriešim pri tomto zápase, ale tam to bolo naozaj aj pre nás také, že ideme so 7 svetovou a bolo to človekom, ktorý má extrémne dominantnú jednu stránku, takže tam sme to riešili veľmi takticky a to prvé kolo sme sa chceli práve že držať pri tom pletive a ostať tam. Hej. Ale celú tú prípravu, aj keď som mal sparingov aj zahraničných, tak som im stále vysvetľoval, že ja keby som bol Gamrotov tréner a toto sa mi stane 3 zápasy po sebe, tak začnem pracovať na tom, na tej hre na pletive, pretože on je výborný wrestler a nie je to to, že by to tam nevedel a takisto, jak máš cit hodiť niekoho v strede, tak takisto máš cit aj tam, len jednoducho ako keby sa mu to tam nechcelo a nebol to jeho štýl, tak to nerobieval. Veľmi často sa na to vykašľal. Ak sa mu tam už niekto postavil, tak odišiel odtiaľ, vyťahol si ťa naspäť do stredu a hodil ťa v strede. Skúsil tam pár úderov nejakých, ten jeho zadný úder bol taký krivý, ale bolo vidieť, že je v tom pára, tí zápasníci majú také tie výbušné svaly a vedia to dosť pretransformovať aj do úderov. Takže naša taktika bola v prvom kole držať sa viacej pri pletive, brániť to, aj za cenu možno, že to nejako prehráme na ten nejaký extrémny tlak, ale vieš sám dobre, ak robíš nejakú vec, ak ti je vlastný grappling a wrestling v strede a dostaneš sa na pletivo, aj keď to zlepšíš za tie 4 mesiace, stále ťa to stojí viacej energie ako tá kontrola, kde sa cítiš úplne doma. Takže by došlo k nejakému zataveniu, pomaličkému spomalovaniu a budeme sa odvíjať od toho prvého kola. Hej. Či ťa pošlem viacej do stredu od druhého kola, alebo ešte tam chvíľočku ostaneme a začneme preberať to druhé kolo po prvej, po druhej minúte a začneme do neho šlapať. To vlastne vyšlo už v 3. kole, pretože druhé kolo začalo dosť tak nešťastne, kde prišiel jak je Lajos ľavák a Gamrot pravák, tak tam došlo k súčasnému low kicku, kde sa vlastne zviezla Lajošová noha hore po tej Gamrotovej nohe, kde on to má strašne rád, tie single legy a vyťahovačky hore nohy a presne pri tom kope, keď sa to stretlo, tak tá noha sa dostala mu do takej úrovne, kde to presne chce dostať, hneď ju mal a hneď boli dole. A
a to druhé kolo sme boli vlastne možno od 20. sekundy bol dole. Hej, keď sa niekto možno na to pozrie na ten zápas, že prečo Lajos ostával v tom garde, prečo nešiel na to pletivo, prečo nerobil nejaké tie veci únikové a tak ďalej, tak si myslí, môže si o nás myslieť, že preboha, že čo ste robili v tej príprave, ale naozaj sme na tom makali, naozaj sme makali na všetkých únikoch smerom k pletivu. Žiadne riešenie nejakej situácie v strede, pretože ak je niekto taký dominantný, tak ťa dostane ťa tam, kde ťa chce dostať vždy. Hej, tak a cez to pletivo šla. Za mňa aj tam som to hovoril v tom videu, aj Lajošovi som to vravel, že ja to cítim tak, že jednoducho to bolo také možno také chvíľkové, také vieš, že ak si v garde, tak je to pre teba, pre tvoju hlavu, pre tvoj ten nervový systém taká bezpečná situácia. Ak sa o niečo pokúsíš, tak už ti hrozí a stopuje ťa to v tom. Nie si taký rozhodný to urobiť a dôležitosť tej situácie, dôležitosť toho zápasu, že ideš so 7, tak to prevyšilo v ňom to v tej hlave a preto ostal tam, kde nemal ostať. On si to uvedomuje, vieme všetci o tých chybách a som si istý, že keby išiel o ďalšie 3 mesiace s Gamrotom do zápasu zase do odvety, tak by to vyhral. Má na ňo, vedel by ho poraziť, keby... Je to také, vieš, potrebuješ si na to siahnuť. Ideš zo slovenskej ligy futbalovej, ťa kúpia do Chelsea a ten prvý zápas nevieš, kde máš čo robiť a potrebuješ sa trošku prispôsobiť na ten level, ale ty máš tie schopnosti, len potrebuješ sa na to nejako prispôsobiť. Ja to vysvetľujem aj takým chlapcom, ktorí prechádzajú do profi, že keď ste hrali nejakú videohru alebo takú úplne jednoduchú, jak napríklad autíčka, kde sa ti to všetko zrýchluje od ďalšieho levelu. A ty začneš hrať prvý, je to OK, druhý je to OK, tretí už je to oveľa rýchlejšie. Prejdi na 30, nebudeš to stíhať, ale postupne prejdeš na ten 30 a vráť sa na tretí a zdá sa ti to úplne ľahké. Ty máš tie schopnosti, len sa potrebuješ na to trošku transformovať, potrebuješ to cítiť, potrebuješ vstrebať aj ten tlak a preto si myslím, že toto bol taký ten bod, vôbec nikto neberie tragicky tú prehru, len je to presne taký ten bod, kedy už si myslím, že je aj hlavou a transformovaný na ten top level. Já si myslím, že to byl jako pro Leoše rozhodně jako dobrý zápas, dobrá prohra. Já samozřejmě nechci řešit jako komentáře, zaznamenal jsem, že to bylo o třídu jinde, tak to vůbec jako nebylo. Leoš mi přišel, že byl trošku jakoby jenom bokrok vlastně za Gamrotem, že vlastně reagoval na něj místo toho, aby ho předběhnul, aby tvořil ten zápas, ale třeba v tom prvním kole tam ho dobře vlastně cvaknul. Zůstali ste v tom gameplanu, že chtěl být u té stěny, že tam možná... Stopovať tie nástupy, presne. Hej, lebo ak máš niekoho takého dobrého wrestlera, ktorý je extrémne dobrý v strede, tak nemôžeš potom tak vypáliť, ako sme vypálili v 3. kole. Ale to, že sme na ňo vedeli tak vypáliť v 3. kole, tak to bol to bolo pretože sme ho zatavili na tom pletive. A to bola tá hra, aby sme dokázali hrať tú hru v strede s ním, ho potrebujeme čo najviac unaviť v tom wrestle, aj keď Gamrot nie je taký ako Merab, hej, ale má to kardio, robí to stále ten wrestling, ale aj Lajos má extrémne rýchle a dobré reakcie na ten takedown, ale potrebuješ sa tam nejako dostať trošku ho viacej unaviť napríklad tou stenou, ktorá mu nebola vlastná. Jasné, že na tom pracoval, lebo ako hovorím, počúval som jeden podcast a hovoril, že 4 mesiace bol teraz v ADT a 4 mesiace robil na tom, ako kontrolovať pod stenou, ako házať pod stenou. Takže väčšinou, ak to boli nejaké situačné sparingy, tak, alebo situačné situácie teda, tak robte to, čo robí Gamrot. Ak to necháme do voľného boja, tak robte všetko, pretože rátajme s tým, že sa v tom zlepší. Takisto môžem rátať aj s tým Rebeckým, že
mu to už niekto povie, že Bráško, trošku porob s tými uhlami, trošku si to, vieš si to vylepšiť tú situáciu, keď tu zakročíš doľava, keď si ho nepustíš tam. Takže rátame aj s tým samozrejme. Jak velkou roli tam hrál Apex, že zápas probíhal tam, je tam přece jenom menší klec. Může to sedět líp právě těm wrestlerům, zase i dobrým strikerům, to může, jak jste moc tohle řešili a počítali s tím. To bola napríklad taká výčitka od Ondra Novotného, že to bol pre nás strašne zlý matchup, pretože to je malá klietka a je to wrestler. Ale keď si pozrieť, alebo teda sa vrátime k tomu, čo som hovoril teraz, že to nie je dagestánsky wrestler, ktorý ťa utýra pri pletive, ale je to wrestler, ktorý chce robiť v strede, tak som to bral ako výhodu oveľa väčšiu. Že sme oveľa skôr sme pri tom pletive, vieme tam byť o 3 kroky vieme byť pri pletive. Ten Apex z mojej strany mi veľmi sedí, pretože ma strašne otravuje ten hluk a je to oveľa lepšie počuť všetko a dokonca počujem aj ja tento roh. Hej, tam vlastne bola aj takáto situácia v tom poslednom 3. kole, kedy som počul z druhého rohu, že aby si pripravil takedown. Hej, len som to už nestihol som na to zareagovať. On to väčšinou robil tak, aj pred tým zápasom, že on tie gardy strieda a dosť často mu sedí, ak si prehodí na laváka. Tam hází to takový jako switche? Niekedy si ťa aj nechá, keď zbadáš, keď idete pravák proti pravákovi, tak je to OK. Keď ideš pravák proti lavákovi, tak ťa to hneď láka kopnúť round kick. A on ako keby to dosť často robil, že ťa na to nalákal a chcel, aby zachytával tú nohu. Obetoval ako ten kop na to zachytávanie, alebo štartoval z toho. A on tam vlastne som počul, že ho chystajú na ten takedown, on to switchol a Lajoš, ak sa nemýlim, tak už tak na automata, ak niekto zase zmení guard, tak chceš mu to narušiť nejakým kopom alebo úderom a urobil presne to v tej chvíli. Ja som to nestihol zakričať a boli sme dole. Myslíš, že i ten zápas by se třeba v hale odehrával jinak? Že vlastně tady tě nestrhne vlastně ta atmosféra a je tam takový, nechci říct jako ticho, pořád nějaký lidi tam jsou, ale pořád má člověk někde jako na pozadí, že to je jako ten velký zápas. Jak jsi říkal, že Leoš trochu zůstal chvíli v té bezpečnější pozici, že kdyby tam najednou byl jako ten Rámus, že by na tohle člověk zapomněl a prostě to tam vyndal? Je to dosť možné, ja sa neviem úplne vžiť do jeho pocitov už. Sám vraví, že oveľa radšej zápasy pred plnou halou a že ho to ženie, tak nemá to moc rád, ale nie je to ani prvý zápas v tom Apexe, tuším, ja neviem, 3 alebo 4 zápasy v tom Apexe už má, on vlastne začal aj v UFC počas covidovej prestávky, takže všetky tie prvé zápasy boli v podobnom štýle, ale je dosť možné, že by ho to možno viacej vyhecovalo. Má to radšej. Neviem, je to už ťažko o tom teraz takto hovoriť, ale... To jsme si trošku zauštěli šťálové koule. Co říkáš teď na ten matchup Gamrota s Oliveirou? Je to short notice pro něj? Já jsem byl docela překvapený, že do toho skočí. Má dobře rozjetou šňůru. Mohl by být už celkem blízko nějakého titulového jako mixu. Ten zápas ho tam může dostat, ale zase Oliveira není žádný jako nazdárek, byť taky trošku jde jako dolů, ale pořád je to za mě jako nebezpečný soupeř, kterýho si vzít ještě v Brazílii na short notice, nebo jak to vidíš ty? Vidím to asi 90-10 na Gamrota. Jednak by som bol aj rád presne preto, že ak nás niekto porazil, tak nech vyhráva ďalej. Niečo podobné možno ako Bahamondes, kde Lajoš ho úplne zničil, ale totálne ho zdemoloval a on vyhráva. Teraz má nejakú 3 alebo 4 zápasovú víťaznú sériu, kde dokonca sú tam stále ukončenia, ak sa nemýlim. Tak tam tiež jasné, nedá sa to porovnávať, je to vždycky, každý zápas je iný aj s každým tým iným superom, ale jednak
by som bol rád a neviem, nemyslím si, že sa už Oliveira dokáže vrátiť naspäť. OK. Nemyslím si, že sa už dokáže vrátiť naspäť. Bol taký jeden, kde som neveril ani Adesanyovi, že sa dokáže vrátiť naspäť. Dokázal, ale iba na jeden zápas. A už to ide zase dole vodou. Každý chlap má iba ten jeden vrchol vždycky. A po toľkých prehrách ísť zase hore už vo vyššom veku. Nie je to Robo Pukač to dokáže. Hej, ale neviem. Myslím si, že to bude celkom jednoznačná záležitosť. OK. Myslíš, že i ten short notice v tom nebude hrát jako roli? Nie. OK. Jaký očekáváš průběh teda? Že bys to nějak konkretizoval? Jestli se podaří Gamrotovi třeba Oliveiru kontrolovat na té zemi? Nebo vidíš úplně jinou Myslím cestu? si, že dosť dlho budú v postoji. Ale ukončenie bude určite na zemi. Bude tam Gamrot má strašne silné GMP, po submisiách nepôjde s Oliveirom určite. Dokáže si podľa mňa ubrániť všetky tie submisie od Oliveiru, aj keď má ich nebezpečné, ale myslím si, že transformovaný wrestler so strašne silným krkom a s rýchlymi reakciami je strašne ťažko ukončiteľný, už tak transformovaný na takú úroveň, ako je Gamrot. Hej, tí takí začiatočníci, ktorí ešte len prechádzajú do MMA, tak veľmi často sú spanikária pri nejakom škrtení, spaderinkária pri armbaroch, na ktoré nie sú zvyknutí, ale toto vôbec nie je prípad Gamrota, tak si myslím, že to skončí takto nejako v druhom, v treťom kole veľkým utýraním na zemi. OK. Mně se líbí Oliveira, že málo kdo třeba v tom MMA-ku a v UFCčku to jede, ale líbí se mi ty jeho leglocky, že vlastně z dost nebezpečných pozic je schopný Oliveira se dostat tady přesto. Že když tam ten zápasník na chvilku jako zaváhá, že tam nebude, si myslím, pro Gamrota ani chvilku toho, aby si někde jako odpočala ta hlava, že to je přesně něco, co by mohlo Oliveira si, že nejenom tam v něčem jako bude. Tu zem má taky jako výbornou, to znamená, jo, Gamrot bude muset pořád být aktivní, pořád pracovat, nenechat Oliveiru, aby si tam něco jako přichystal. Gamrot, aj keď to v MMA zápasoch často nerobí, nejde nejako vyslovene po submisiách, ide viacej po kontrole a GMP, ale je extrémny grappler, brutálny. Leglocker grappler je špičkový, vyhral nejaké ADCC, takéto. Hej, aj chlapci, ktorí s ním aj boli na tých leglock campoch, čo sú v Polsku, tak tam si nevie škrtnúť nikto na ňo. Takže ten grappling má, hovorím, napriek tomu, že to nejako nerobí v tých MMA zápasoch, nevyužíva to až tak, ale vlastne na submisiu tam tuším, ak si dobre pamätám, tak tam mal strašne málo submisií, ukončenie na submisii a strašne neskoro, teda strašne dávno. OK. Tak třeba to dneska zlomí, uvidíme nádherný grapplerský zápas. To už je dnes? Je? No. Dneska na zítra. Jakoby dneska v noci. Jasné, super, to mi úplne vypadlo, tak teším sa. Vy to máte vlastně za 14 dnů v Abu Dhabi a je to velice zajímavá karta. Počítáte i s tím, že by bylo dobrý udělat dobrý výkon, minimálně jako pro Evropu, tak to bude hodně sledovaná karta. Vieš čo, ani moc neviem poriadne, kto tam bude naozaj. Pozrel som si na chvíľočku, viem, že tam bude Rakic, pretože bol teraz vlastne aj s nami v šatni, aj sa dosť podielal na príprave Vlasta Čepe teraz, tak viem, že sa tam stretneme a viem len o tom, viem, že nejako som jeho supera si nepozeral, nesledoval, jedine na Tapology som videl, že to skore vyzerá dosť hrozivo. Ale ostatné zápasy, naozaj poviem ti pravdu, že vôbec viem, že v tunelu. Viem jedine, že tam bude Umar. Ano? A hlavní zápas nevíš? Ne.
Počkaj, Řeší se... Gane. Ano, ano, s Aspinallem. Za Aspinallem. Řeší se vlastně královská váha Jo. o titul, sjednocení titulu, ne? Jo. Má interim, to znamená teďkon. Tak, ak by som tam nemal zápas, tak viem presne, o čo ide, ale ak tam mám zápas, tak som naozaj v tomto tuneli a ostatné má... Tím si vlastně odpověděl na otázku, jestli to nějakým způsobem řeší. Kurá sardovaná karta. OK. Jak to máte třeba s Leošem se sponzorama? Tím, že úplně UFCčko nedovolí propagovat, jak třeba na Slovensku je zájem u sponzorů být partnerem takhle UFC zápasníka? Tak Lajos má dvoch takých veľkých sponzorov vlastne, ktorí nepotrebuje si zaháňať nejakých, navyše sú dlhodobí stáli a dosť akože štedrí sponzori, takže s týmto nemá nejaký problém, tým pádom nepotrebuje sa ani nejako extrémne viac prezentovať, tlačiť sa, pretože už samo to, že si prvý Slovák a teraz už aj jediný Slovák v UFC, tak to je prestíž pre každého jedného sponzora. A spíš jakoby směrem k gymu. Jestli je teďkon SFG pro ty sponzory takový jako zajímavější, že vlastně ta vlajková loď bude asi Lajos, který je v top lize. A jestli tohle to se dá jako zúžiť. No to bohužiaľ nie, ja neviem, čo s tým mám robiť už, lebo naozaj mali sme výborného sponzora, ale ja neviem, ako trošku už tá aj bublina toho MMA trošku splásla, ja neviem, najprv to bolo strašne ťažko zohnať tých sponzorov, zrazu prišlo obdobie toho Octagon výziev a všetci chceli byť zrazu tvoji sponzori a teraz sa to trošku takto zase ustálilo, takže je to také trošku těžší. No tak vzhledem třeba k novým členům gymu, tak to asi bude trošku jiná písnička, ne? Já to vždycky zaznamenávám, když se někomu zadaří. Ve finále Lukáš Krpálek zachránil český judo, od něj to padlo, získal 2 olympijské medaile a judo může jako slavit ve finále. To samý vnímám třeba u Jirky Procházky, když přesně nějaký takovýhle jako velký úspěch přijde, tak najednou ta vlna okolo MMA. Vnímáte to v gymu taky? A nebo víc funguje třeba jako Octagon vůči UFCčku? Asi skôr ten Octagon. Väčšina z tých sponzorov sú naozaj takíto lokálni a že sú oveľa viacej viditeľní, jak sú tu v tomto Octagone a Jo, tak UFCčko to tímhle jako zabilo, že vzal, vždycky oznámí nějaký jako super deal, teď že mají to s tím Paramontem, tak si ale co z toho budou mít ty kluci tam, jakože, jako, to je tak super jako prodejnu a spol, ale ve finále ty kluky tam dost jako stáhli z kůže tím, že Adri nemůžeš mít své sponzory, Plachtu zakázali, že toho prostoru v tom jako celosvětovém měřítku je hrozně málo v tom vysílacím čase. No, akože mohli by to trošku nejako kompenzovať tými vyššími platmi a tak ďalej, keď už sa rozhodli pre takúto vec, tak, ale to je niečo podobné aj, ja neviem, v Octagone, vieš, aby ti niekto prelepoval stále páskou, že máš Nike tepláky alebo takéto niečo, tak ak to chceš, tak to daj každému. No, to je, ja neviem, že to jestli vlastně to je ta chyba, že vlastně ta profi složka, že vznikla dřív, nebo proč jako se sakra nedomluví ty borci na nějakou tu unii, co tenkrát založili boxeři. Já už jsem trošku doufal, že to vznikne tenkrát okolo Enganu. Velká hvězda, že do té doby chybělo velký jméno, který si jako postěžuje, ale ono to zase vlastně utichlo, UFCčko to velice rychle jako uhasilo nějaký jako náznaky něčeho takového. Čím myslíš, že to je? Že to by bylo jako výhoda pro všechny. Tak neviem, nikdy som sa nad tým nejako takto nezamýšľal, neviem, že aj v NHL sú takéto odbory, alebo tie odbory možno, že jednoducho to fungujú dlhšie a možno UFC stále žije v takom tom nejakom, že OK, dobre, odídeš ty, máme tu ďalších
milión takých zápasníkov, ktorí chcú byť v UFC a je im to úplne jedno a stále ukážu takú istú show. Ako ty napríklad odišiel Ngannou a čo sa stalo? Já si myslím, že to i trošku se poučil vlastně UFCčko tenkrát z Conora, že Conora nechali vyrůst jako do extrému, že už si dělal, co chtěl, vlastně odešel za tím Mayweatherem, že ho boxovat a že od té doby si řekli, aha, to nemůžem dopustit a cokoliv, kdo nějak jako stoupal, tak to hned nějak jako uměle nebo marketingu jako sešlapali a vytlačili jako jiný hvězdy. Třeba u toho Ngannou ten měl našlápnuto z mýho pohledu dost jakoby podobně, zajímavý ten životní příběh, dařilo se mu, vypínal těma zvedákama jakože na potkání, ale začal si trošku jako otvírat tu pusu, zariskoval tenkrát vlastně s tím kontraktem, i když se mu zadařilo, a oni OK, tak si běž, čau. A přesně tu pozornost přesunuli k jiným zápasníkům. To bude asi taký najhlavnejší dôvod, že ako keby to musí možno prejsť ešte taký ten dlhší čas, kým aj ako keby, neviem, či vyrastie nejaká iná konkurencia alebo také niečo, že zatiaľ, ak si tak extrémne silný na trhu, tak ti zrastie aj tvoje ego a naozaj vieš vybudovať z Paddyho Pimbleta, vieš vybudovať nejakú hviezdu